som pri piesni, že keď som ju vlastne teda už vznikla, tak sme verili tej pesničke veľmi, pretože tá pesnička má v sebe takú určitú takú charizmu, také niečo v sebe veľmi krásne. A vtedy, aj vlastne keď sme s ňou išli do Eurosongu v roku 2010, tak ani vtedy, ani teraz vlastne v tých playlistoch, rádiách sa väčšinou také piesne nehrali s takouto témou a s takým nejakým tým folklórnym nejakým cítením. Ale išli sme vlastne, sme boli odvážení a skúsili sme to, pretože sme verili tej pesničke a nakoniec vlastne som veľmi rada, že tak ako Slováci vy Česi ste ju vlastne tak prijali, takže som veľmi rada a teda už asi nebudem viac k tomu hovoriť. Takže dáme si a ja verím, že už túto pesničku, s ktorou sa už vlastne aj s vami rozlučím takto pomaly, takže si verím, že si ju spolu zaspievate so mnou. Aj s pánom pastorom Vláďom Volným. Ďakujem.
Naše stromy sú na... Ďakujem vám krásne. Dámy a pánové, Kristýna. Ďakujem vám krásne za úžasný zážitok. A kapela? A už ako môžu tančiť. Veľký potlesk pre nich. Nádherný tříkrálový koncert zpěvačky Kristýny ze Slovenska společně s kapelou, prosím ještě jednou aplaus. Fantastické.